Hudba pre mňa znamená objavovanie svojho vnútra, zároveň moju profesiu. Hudba pre mňa znamená otváranie nových priateľstiev, rozvíjanie vzťahov a celoživotná láska. Tento koncert mi priniesol veľmi hlboké emócie, pretože som na ňom stretla svojich súčasných aj bývalých žiakov, ktorí ma obdarili hudbou. Zaspomínali si prostredníctvom skladbičiek, ktoré zahrali na naše spoločné chvíle v triede alebo na koncertných pódiach či na súťažiach. A mne sa vrátili chvíle, kedy som do nich vštepovala lásku k hudbe a zručnosti, ktoré som chcela, aby si osvojili. Stretli sa tu okrem mojich žiakov aj moji kolegovia, ktorí tvoria teraz moju veľkú rodinu. Keď im riaditeľujem, tak sú mojou partiou, ktorá drží túto školu a ktorá poskytuje deťom takým, ako sú v mojej triede, ako boli moji bývalí žiaci, vzdelanie, dáva im základy učenia sa k hudbe, dáva im základné návody, základné pocity, ich navádza ich na prežívanie hudby a iných druhov umenia. Je to pre mňa veľmi silný tím, ktorý sa teším, že môžem objímať zo všetkých strán a podporovať. Im som vďačná za to, že hudba je nielen mojou profesiou, ale aj mojim hlbokým poslaním.